U nového videa a dneska som tu s Kočurom Ľudkom, veď zdravím lidičky. alebo Ľudkom Vojtkom. A tu som ja ako Kocúr Ľudko Samko a normálne meno mám Samko Bátora. Samuel Bátora. Kurva, teraz neviem, čo už mám robiť. Kurva, do piči. Konskej piči. Budeme trochu nadávať, ale to dúfam, že sa pobavíte. Dajte lajčík, dajte odberík a proste bude to super. Čaute. Dneska budeme robiť Spelej Peťka. To je taký sprostý chlapec. Kamarát, No to proste blbý. Hej, lebo sa stále vychvaluje. Však. Áno. Tak teraz musíme ísť. Teraz sa mu pomstíme. Teraz sa mu pomstíme. Sa mu skrieme a vystrašíme ho. Musíme ho vystrašiť